Poprosím všetkých novinárov a médiá, či už internetové alebo tlačové, aby mi vôbec nepísali a s nejakou snahou o nejaký rozhovor. Ja sa s vami odmietam baviť. Vy ste banda neprofesionálnych imbecilov, ktorá proste vytrháva veci z kontextu a robí senzácie tam, kde nie sú. Ešte raz opakujem, že jeden bombing na barák, ktorý mi povolil jeho majiteľ, a prepísanie jedného nápisu, ktorý tam bol 10 rokov, len som ho obťahol, naozaj není nič hrozné a naozaj sa nestalo nič tak vážne, aby ste museli z toho robiť senzáciu. To, že nejaká bývalá alkoholička na antidepresívach napíše, že som značkoval každý kameň, okolo ktorého som išiel, to už je naozaj akože cez. A nejakí ľudia, ktorí sa pripájajú k tomu, ma absolútne nezaujímajú. Moje vyjadrenie jediný, kto môže dostať, je možno Markíza. Ale to je tak všetko. Všetci ostatní nevyvíjajú snahu ma kontaktovať a nejak vyťahovať zo mňa nejaké vyjadrenia. Ja som sem svoje vyjadrenie dal, moje sociálne siete sú miesto, kde ja dávam svoje vyjadrenia. Tí, ktorí im veriť nechcú, im veriť nikdy nebudú a ľudia, čo ma neznášajú, ich v živote nepresvedčím o tom, aby ma prestali neznášať, pretože tí ľudia vedia o mne hovno. Tam píše nejaký stroskotaný šedivý pán, rozpráva úplne nezmysly o tom, že mám pomáhať nejakým deťom a tak, čo som pomohol viacerým deťom v živote, jak on videl, a pomohol viac rodinám a útulkom a zvieratám, jak ktokoľvek z tejto krajiny možno. Takže vy, prosím vás, vôbec ma neberte do huby. Ujo, jebte na to. A ešte raz opakujem, ak chcete, tak vo výbere Mount Everest Basecamp, alebo ako je nazvaný ten výber, teda v hlavnom profile mojom na Instagrame, je video ku koncu toho výberu, kde pán, ktorý tú budovu vlastní, sa usmieva a pozerá na to, ako to malujem. Obce, respektíve usadlosti, ktoré tam sú plné bordelu, hovien, odpadkov po turistoch, nemajú ráz žiadneho skanzenu ani ničoho podobného, že by ten grafit bol jak pes na oko. Sú to proste chatrčové, zlátané usadlosti, v ktorých je naozaj hnus, bordel, špina a smrad. Není to nič, čo by pôsobilo ako čičmany alebo podobne. Ja nie som retardovaný, aby som maloval niekde na kostol alebo na chrám. Lenže vy ste sa toto zo mňa snažili. Toto je tá vaša mentalita, kvôli ktorej vám nedávam rozhovory, lebo keď vypredám štadión, tehelné pole a spravím tu historický rekord návštevnosti slovenského interpreta na Slovensku, o tom nespravíte článok, lebo to je úspech a to netreba akože zdieľať s ľuďmi, lebo Separovi sa zadarilo. Ale keď Separ v chatrčovej oblasti plnej hovien, jakov, somárov, koní, odpadkov po turistoch a jedla vyhodeného z kuchyň a proste zlátaných chatrčí po povolení majiteľa spraví grafit, tak to napíšete, lebo Separ zničil Himaláje. A potom z toho všelijakí neboráci nafúknú úplne nezmyselné príbehy, že som si značkoval všetky kamene pri ceste. Čo som dával tagy len tam, kde bolo ďalších 300 tagov, ty kokos, a škoda rečí, proste nepíšte mi za rozhovory. Díky, ahoj. Najviac ma ináč dojíma to porovnávanie s Banksym, že ty nejsi Banksy. Akože keby to urobil Banksy, tak je to v poriadku? Jedna vec je, že aj Banksy robí ilegálne graffiti, ilegálny street art, ilegálne tagy, ale toto ani nebolo ilegálne. A chvála Bohu, mám natočené, jak sa na to ten majiteľ pozerá, mám natočené, jak sa tam pýtam v tej dedine, či môžem. A mám natočené to, jak sa na to ľudia pozerajú, že to není vlastne niečo, čo bolo potajomky. Všetko to mám proste natočené, mám to, jak hovorím, v tom výbere aj jedno z tých videí. A je to proste sklad nejakého náradia, na ktorý mi proste týpek dovolil malovať. No a čo? Pre Boha. Veď je to jeho rozhodnutie a moje rozhodnutie. Čo vy s tým máte, pre Boha? Čo vy ste zas... Prečo na všetko potrebujete mať názor a váš pohľad je ten správny, pretože to sa nerobí. Čo vám úplne drbe všetkým, fakt? Ešte ma rozbilo, že tá slečna, čo je evidentne veľmi pometená,
tak rozpráva, že ten kameň v tom basecampe vlastne podpisujú len domáci, lebo to je ich kameň a len oni sa môžu podpisovať. Ty si naozaj takto mimo, ty trubica. Však to je kameň v basecampe, kam sa podpíše každý, kto tam príde a má fixku a sú to len turisti, čo sa tam podpisujú. Čo tam bude domáci písať, že ja som z Himaláji, tak môžem písať na tento kameň, veď ten kameň sa stal symbolom toho, že keď tam prídeš, tak tam napíšeš nejaké svoje motto, kredo, nejaké niečo, čo proste ťa motivovalo tam prísť, alebo tam dáš len podpis. Toto tam tí ľudia robia s tým kameňom. Ten kameň je normálne v tom basecampe na to určený, že tam proste prídu ľudia a podpíšu sa na neho, že keby tam bol aj strážca parku nejaký, tak nepovie ani pol krivého slova, lebo tam je tisíce tých podpisov na tom, ten šuter je celý takto dokola popísaný, veď to vidíš na tom videu aj na všetkých tých fotkách, že sú tam malými fixkami zväčša popísané veci od turistov. Čiže to, že niekto tam donese fixku a niekto tam donese sprej a niekto tam donese, ja neviem, rúž a niekto tam donese nálepku, tak to tam proste je. Ja viem, že sú na to dva pohľady, že to dohovor nepatrí a tak ďalej, ale keby som tam ja nedal podpis, tak ho tam dá niekto iný. To, že ja mám názor, že mne sa to osobne páči a si takéto miesta proste vždycky zastavím, pozriem sa na ne, popozerám si tie nálepky, tie veci, čo tam ľudia popíšu, niekedy sú tam aj vtipné veci, tak mne sa to proste páči, keď to je na mieste, kde sa to zhromažďuje na jednom mieste, že to naozaj není roztrúsené všade, kade, tade, a je to proste len tam, kde to robia všetci, tak mi to príde v pohode. Ja neviem, prečo s týmto máš problém proste. Čo to je za kokotinu proste? Keď hodíš proste v Ríme do fontány mincu. A presne, hodíš mincu, alebo proste zamkneš zámok na moste, alebo podobne. To je to isté. To isté to je. To je to isté, proboha. Tiež sa nikto nebude pýtať, či môže zamknúť zámok na moste Zalúbených. Tiež sa nebude pýtať v uličke, neviem, či to je v Barcelone, či kde lepia ľudia žuvačku na stenu a je tam jedna celá ulica, kde sú len žuvačky nalepené na stenách. Proste každý tam dojazd nalepí tam žuvačku a nikto to nerieši proste. A to je presne to isté. V Himalájach je tento basecampový kameň, kde sa každý podpíše a potom po ceste, čo sú tagy a nálepky na tých rohoch budov, neviem, keď tam niekto nebol, tak ho to ani nemudruje, ale keď tam ideš, a každá tá malá dedina má proste jeden roh, na ktorom proste sú tieto nálepky a tagy. A je to normálne, tí domáci, im to nevadí. Správe parku to takisto nevadí, lebo by sa to snažila odstraňovať, alebo by to pokutovala a ľudia by to prestali robiť. Tam by celý deň stál nejaký gáčo, alebo na stoličke sedel a keby videl to niekoho urobiť, tak ho pokutuje. Ale na to normálne není ani u nich ani zákon. Prečo? A hlavne, keď už sa bavíme o tom, že čo patrí a nepatrí do prírody, tak ja som presne ten človek, ktorý podporuje napríklad upratovanie smetí v Tatrách. Ja som napríklad človek, ktorý keď ide po prírode a zbada flašku na zemi plastovú, čo tam nejaký kokot hodil, tak si ju zoberiem do batoha a pri najbližšom smeťaku ju vyhodím. Ja som presne tento typ turistu, ktorý vôbec nerobí tieto veci, že narúša niečo, čo by sa narúšať nemalo. Ale keď kurva je niekde niečo, kde je 300 nálepok a tagov a ja som writer, celý život robím graffiti, tak sa tam proste podpíšem, čo je na tom. To je, keď ty ideš so svojou frajerkou po Paríži a na Eiffelovku si zamknete zámok, lebo tam sme boli zalúbení, pamätáš, láska, vieš, tak to je presne to isté. Tiež robíte niečo, čo tam nepatrí, ale robia to všetci a je to symbol toho miesta. Kurva. Tak táto predošla storka video vyrazila dých. Počúvaj, ne, že len sa chce niekto priživiť na mne, lebo lajky, lebo komenty, lebo zdieľania, lebo pozretia, lebo algoritmus, ale ešte začneš obrať peniaze od ľudí. Prečo si doteraz tam nešla vyčistiť všetky tie tagy a nálepky, si tam mal aj so špachtličkou takto dávať dole nálepky z tých budov, ty trubica. To je normálne neuveriteľné, že žobreš peniaze od ľudí na tom, že si vytvorila vlastnú kauzu. Prosím vás, pošlite aspoň 30 centov, nech sa má za čo nájsť, ty kokos, wow. Čo ja dotujem onkologicky choré deti, útulky. A všetkých bezdomovcov v Bratislave, takisto, normálne po mene sa poznáme. Koko, čo dotujem proste ľudí, ktorí potrebujú pomoc finančnú, tak ona potrebuje peniaze na vyčistenie kameňa. Prosím vás, pošlite jej aspoň 3 eurá. Koko, to je neuveriteľné, že toto je náš najväčší národný problém, že som obtiahol starý nápis.
Kokot, keby si urobila zbierku pre chore deti, tak nepoviem pol slova, ale ty chceš ísť čistiť kameň? Ty blázon! A keď sa grafity používajú na napríklad projekt ihrisko, ktoré celé robia moji kamaráti a na niekoľkých z tých ihrisk som sa zúčastňoval a aj maloval grafity, tak o tom nenapíšete, že grafity pomáhajú obnovovať ihriska a športoviska pre deti, aby sa mali kde hrať. To nenapíšete, alebo že otvárame športoviska pre decka proste. To vás nezaujíma, že tam tie grafity akože robia veľkú úlohu. Ale to, keď obťahnem starý nápis, to je zrazu všade, všetci sú z toho hotoví. A teraz, pani Nôtová, keby ste chceli, tak na jej osobný účet, lebo nemá bohužiaľ transparentný účet, ona má v Himalajách má plno pracovníkov, ktorí môžu ísť odstrániť tento nápis po mne a upratovať všetky tagy, čo tam kedy vznikli, lebo doteraz jej to nevadilo, až teraz začalo, tak na jej osobný účet je môžete poslať peniaze. Slečna Nôtová, vy ste tak mimo, ja som nevidel nikoho viac mimo, jak ste vy. Tak na osobný účet chceš peniaze od ľudí na svoj osobný účet, lebo ty máš v Himalájach čističov grafity. Samozrejme budete čistiť iba nápisy Separ, žiadne iné, lebo tie sú problém. Aj kameň vyčistíte, ten pôvodný nápis tam 10 rokov nevadil, teraz tam vadí ten pôvodný obtiahnutý, to je problém. Táto slečna so svojimi čističmi pôjde a bude odstraňovať len nápisy Separ. Všetky tie tisíce nápisov a nálepiek, ktoré tam boli doteraz aj budú ďalej, tak tie nebudú vadiť, len ten Separ tam vadí. Takže pošlite na jej osobný účet peniaze, aby slečna Nôtová mohla ísť s partou čističov odstrániť všetky nápisy Separ, je ich asi 6 dokopy na miestach, kde sú ďalšie tisíce ostatných. To je tragédia, kde ja žijem, wow. Počúvajte, takže treba to vyčistiť po ňom, to je úplne jasné. Ja som čakala, či náhodou to nejako neulutuje a nebude sa chcieť zapojiť do odstraňovania týchto nápisov, ale nechce, tak to urobíme my. Ja tam viem vyslať tým ľudí, ktorí sú tam z okolia, ale bude to stať nejaké peniaze, jednak na materiál na odstranenie, pokúsia sa to zošmírglovať, ak to pôjde z toho šútra dole. Keď nie, tak sa to budeme musieť nejak chemicky odstrániť. Sú ochotní tam ísť, ale potrebujeme nejaké peniaze vyzbierať na ich cestovné náklady. Z Lukry to bude trvať tak týždeň, kým dojdu do basecampu, takže proste není to také len, že hneď tam budú. Mám aj chlapcov v dedine, ktoré je veľmi blízko, ale tí sú momentálne pracovne vyťažení, takže tých tam neviem teraz veľmi poslať. Takže ak sa chcete zúčastniť čistenia nápisov po Separovi, môžete poslať peniaze na môj účet.